Pochválený bude Pán Ježiš Kristus. Srdečne pozdravujem všetkých zo Šaštína. Na našom kanáli sa objavuje v tejto chvíli, tento podvečer, taký program s Božím slovom Doma u mami, čo to vlastne je. Tak všetko to povstalo už pred takmer dvoma rokmi, kedy sme začali tu s našou skupinkou v Šaštine rozjímať nad Božím slovom, stretávať sa každý pondelok. A keďže teraz táto mimoriadna situácia nám neumožnila, aby sme sa ako skupinka, ktorá sa pravidelne stretávame, zjednotili v počúvaní Božieho slova tu priamo v Šaštine, preto povstal taký nápad využiť tieto technológie a takto online rozjímať nad Božím slovom. Keďže sme nechceli nejako obmedzovať iba tých, ktorí pravidelne chodia na naše stretnutia, ponúkame ho všetkým, práve preto chcem iba vás oboznámiť, že čo to je za forma. Tak čítame Božie slovo rad radom, je už za nami napríklad kniha Rút, kniha proroka Jonáša. A teraz už od minulého školského roka rozjímame nad Evanjeliom podľa Jána. Modlitba týmto Božím slovom prebieha tak, že vzývame Ducha Svätého, potom si prečítame tento daný úryvok, na ktorý budeme rozjímať. Potom zaznie niekoľko myšlienok nad jednotlivými veršami z daného úryvku a potom sa týmto Božím slovom chceme aj modliť. Ťažko povedať, ako to dopadne takto online, keď som tu v tejto miestnosti úplne sám a všetci ste na druhej strane obrazovky, ale verím, že Duch Svätý a Pán Boh nám pomôže, aby sme aj túto chvíľku prežili dobre, naplnený Božím slovom a radosnou zvesťou Evanjelia. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Duchu Svätý, duša mojej duše, milujem ťa. Osvieť, veď, posilni a utež ma. Povedz mi, čo mám robiť a rozkáž mi, nech to urobím. Sľubujem, že budem poslušný vo všetkom, čo odo mňa bude žiadať. A príjmem všetko, čo dovolíš, aby sa mi stalo. Len mi ukáž, aká je tvoja vôľa. Amen. Úryvok, nad ktorým budeme rozjímať v tento dnešný večer, je z Evanjelia podľa Jána z 5. kapitoly, verše 1 až 18. Potom boli židovské sviatky a Ježiš vystupoval do Jeruzalema. V Jeruzaleme pri ovčej bráne je rybník, hebrejsky zvaný Betsata, a pri ňom 5 stĺporadí. V nich ležalo množstvo chorých, slepých, chromých a ochrnutých. Bol tam aj istý človek, chorý už 38 rokov. Keď ho tam videl Ježiš ležať a zvedel, že je už dlho chorý, povedal mu: Chceš ozdravieť? Chorý mu odpovedal: Pane, nemám človeka, čo by ma spustil do rybníka, keď sa zvíri voda. A kým sa ta sám dostanem, iný ma predíde. Ježiš mu vravel: Vstaň, vezmi si lôžko a choď. A tento človek hneď ozdravel, vzal si lôžko a chodil. No v ten deň bola sobota. Preto Židia hovorili uzdravenému: Je sobota, nesmieš nosiť lôžko. Ale on im odvetil: Ten, čo ma uzdravil, mi povedal, vezmi si lôžko a choď. Pýtali sa ho: A kto je ten človek, čo ti odpovedal, vezmi si a choď? Ale uzdravený nevedel, kto je to, lebo Ježiš sa vzdialil spomedzi zástupu, čo sa zišiel na tom mieste. Neskôr ho Ježiš našiel v chráme a povedal mu: Hľa, ozdravel si, už nehreš, aby ťa nepostihlo niečo horšie. A ten človek šiel povedať Židom, že ho to Ježiš uzdravil. A Židia Ježiša prenasledovali za to, že robil takéto veci v sobotu. Ježiš im povedal: Môj otec pracuje doteraz a ja pracujem. Preto sa Židia ešte väčšmi usilovali zabiť ho, lebo nielenže porušoval sobotu, ale aj Boha nazýval svojim otcom a robil sa rovným Bohu. Tento dnešný úryvok nám ukazuje už druhú cestu Ježiša Krista do Jeruzalema. Tak ako sme mali možnosť v skorších miestach u evangelistu Jána čítať o tom, že Ježiš Kristus pri svojom prvom navštívení Jeruzalema vošiel do chrámu, kde vyhnal predavačov dobytka
a peňazomencov spravil poriadok v tejto jeruzalemskej svätyni, tak tento jeho druhý príchod už sa necharakterizuje tým, že by Ježiš Kristus v prvom rade smeroval svoje kroky do jeruzalemského chrámu. Vchádza ovčou bránou a vstupuje k tým osobám, ktoré sú chromé, ktoré sú takými vyvrheľmi spoločnosti, nevidomými. Vstupuje ako cudzinec zo vzdialeného kraja. Tak si poďme rad radom prebrať niektoré verše a niektoré také zaujímavosti, ktoré ma z nich oslovili, alebo komentáre, ktoré pochádzajú či už z cirkevnej tradície, alebo aj z takýchto súčasných komentárov. Tak napríklad v prvom verši čítame o tom, že boli židovské sviatky. Sviatky židov, keď sa spomína žid a židovský sviatok, tak u evangelistu Jána to neznamená celý izraelský ľud, ale sú to predovšetkým vodcovia ľudu. Nie je to takisto ani sviatok pána, ale týchto závistlivých a nemilosrdných strážcov chrámu a zákona. Nevieme presne, o ktoré sviatky sa jednali, aj keď napríklad Ján Zlatoústy v jednom zo svojich komentárov hovorí, že jemu sa zdá, že sa jedná o sviatky Turíc. Možno to nie je pre nás až taká podstatná informácia. Skôr nám tento prvý verš ukazuje to, že Ježiš Kristus nie je proti zákonu, nie je proti tradícii, práve naopak, je ten, ktorý rešpektuje sviatky, povedali by sme ten liturgický kalendár. Takisto chce si uctiť Pána Boha tak, ako hovorí tradícia, a tak vstupuje do Jeruzalema, aby sa zúčastnil na slávení týchto sviatkov. V druhom verši čítame, že v Jeruzaleme pri ovčej brane je rybník, hebrejsky zvaný Betsata, a pri ňom 5 stĺporadí. Ovčia brána, to bola brána, v ktorou sa vstupovalo do Jeruzalema a ktorou sa vovádzali zvieratá, ktoré mali byť potom obetované v chráme. Ježiš Kristus pri svojej prvej návšteve Jeruzalema vyháňa zvieratá, aby potom sám vošiel touto bránou ako skutočný baránok, ktorý si je vedomý toho, že má priniesť obetu svojho života na vykúpenie a očistenie od hriechov pre mnohých. Dnes dá znamenie práve na tomto mieste, aby sme potom neskôr, napríklad v 10. kapitole Jánovho evanjelia, mohli porozumieť tomu, keď Ježiš Kristus hovorí: ja som pastier oviec, alebo ja som brána k ovciam. Toto nám pomáha práve porozumieť toto gesto Ježiša Krista, kedy on vstupuje do Jeruzalema práve ovčou bránou. Nachádzal sa tam rybník. Bola to veľká nádrž na vodu, ktorá zachytávala aj dažďovú vodu zo svätyne z celého toho priestranstva. A tento rybník slúžil na to, aby sa tam umývali zvieratá, ktoré mali byť potom určené na obetu. Máme tiež napísaný aj názov tohto rybníka, Betesda alebo Betsata. Je tam niekoľko takýchto pomenovaní. Tá druhá časť toho pomenovania toho rybníka nie je jasná, nie je jednoznačná. V mnohých rukopisoch sa nachádzajú rôzne tieto názvy, ale mohli by sme to preložiť ako napríklad Dom dvoch prameňov. Dočítavame sa v tomto druhom verši aj o tom, že sa pri tomto rybníku nachádzalo 5 stĺporadí. Zrejme boli tak, že 4 boli po okrajoch tohto rybníka a jeden smeroval stredom, predeľoval tieto dve vodné nádrže. Číslo 5 v komentároch cirkevných otcov je takým odkazom na 5 kníh zákona, na Tóru. Zákon uväznil v okovách hriešne ľudstvo. Takisto tieto stĺporadia boli takým napodobnením toho, čo bolo v samom chrámovom nádvorí, kde sa hovorí o Šalamónovom stĺporadí. Stĺporadie tiež bolo miesto, kde si ľudia mohli oddychnúť, poprechádzať sa, skryť sa v tieni týchto stĺporadí. Číslo 5 sa v tomto úryvku opakuje ešte niekoľkokrát. Napríklad 5-krát sa spomína to, že Ježiš Kristus uzdravil tohto chorého človeka. Alebo až 5-krát sa objavuje táto výzva: vezmi si lôžko a choď. 5-krát sa spomína aj slovičko človek o tejto jednej konkrétnej osobe, ktorú si Ježiš Kristus všíma v tom zástupe ľudí, ktorí ležia pri tomto rybníku a čakajú na to, kým sa pohnú vody. Zákon v prítomnosti Ježiša Krista je skôr Božím slovom, nie iba čistým zákonom. Slúži človeku, uzdravuje ho, vracia ho späť do plného života. Umožňuje mu, aby tento človek mohol naplno realizovať svoje dielo, svoje povolanie. V treťom verši čítame: v nich ležalo množstvo chorých, slepých, chromých a ochrnutých.
Tento tretí verš nám ukazuje, že pri tomto rybníku neboli zhromaždení len nejakí tam ľudia, niekoľko, ale že ich tam bolo celé množstvo, masa ľudí, ktorí ležia v prachu. Prach, z ktorého vzali svoje telo a prach, na ktorý sa to ich telo premení. Ukazuje to, že práve títo ľudia sa mnohokrát obmedzovali iba na svoju telesnosť. Takisto v tomto treťom verši nám evangelista Ján hovorí, na aké neduhy trpeli títo ľudia. Hovorí napríklad o slepých. To boli tí, ktorí bez očí, bez svetla nevedeli, kam majú ísť. Takým svetlom na našej ceste duchovného života je tiež Božie slovo. A tak títo ľudia môžu predstavovať pokojne ľudí, ktorí neochotne počúvajú Božie slovo, ktorí ho nechcú prijať do svojho života a nechcú ho nasledovať. Chromý to je človek, ktorý nevie žiť a konať, nedokáže sa vzpriamiť. Práve postoj vzpriameného človeka je postoj hodný človeka, ktorý sa vzpína k Bohu, ktorý stojí pred Božou tvárou. A zase ochrnutý, doslova grécky napísané ksero, znamená vyschnutý, zvednutý. To je ten, ktorý nemá v sebe ducha. V treťom verši, možno ste si všimli, keď sme aj v úryvku čítali tento text, že on sa nezhodoval presne s tým, čo ste videli na svojich obrazovkách. Alebo aj keď si otvoríte knihu Božieho slova, Bibliu v slovenskom preklade, tak zistíme, že ten záver tretieho verša, ten celý štvrtý verš je v zátvorke, nenachádza sa v tomto našom preklade. Aby sme si ho mohli prečítať, tak musíme siahnuť až do poznámok pod čiaru. Tam čítame, ktorí čakali, až sa voda pohne. Aniel zostupoval totiž z času na čas do rybníka a rozvíril vodu. A ten, kto prvý vošiel do zvírenej vody, bol uzdravený, čo by ho bola trápila akákoľvek choroba. Práve tento verš v zátvorkách sa nenachádza v tom preklade práve preto, že v mnohých manuskriptoch chýba. Ale tento verš je tiež aj dôležitý. V niektorých komentároch cirkevných otcov sa nachádza, aj keď neskôr ho Neovulgata vynecháva. Ale ponúka nám niekoľko takých veľmi pekných obrazov. Najviac ma oslovila práve tá voda, ktorá sa mala zvíriť, tá hladina, ktorá sa mala pohnúť. Pretože ako sme už spomínali, alebo ako máme možnosť čítať napríklad v stretnutí Ježiša Krista so Samaritánkou pri Jakubovej studni, tak Ježiš Kristus jasne hovorí, že je rozdiel medzi vodou, ktorá stojí, a medzi vodou, ktorá je živá, ktorá sa hýbe. Voda v nádobách na svadbe v Káne Galilejskej bola stála. Bola obyčajnou vodou, ktorú tam sluhovia naliali. Ale keď sa táto voda zvírila, ščerila, keď sa načrelo a zanieslo starejšiemu, táto voda sa premenila na víno. Táto voda chutila ako víno. Nie je teda, veľký rozdiel medzi vodou, ktorá stojí, ktorá je neživá, a tou, ktorá sa hýbe, ktorá sa stáva prameňom živej vody. Svätý Ján Zlatoústy potom používa tento štvrtý verš na to, aby nám ukazoval, ako v pokrstených účinkuje nielen voda, ale aj oživujúci Duch Svätý, lebo hladina v tomto rybníku sa nepohla sama od seba. Musel zostúpiť anjel a dotknúť sa tejto vody. V predobraze, ktorý je zachytený v tomto štvrtom, takom umlčanom verši, sa jasne ukazuje, že len jeden človek, ktorý zostúpil v momente zvierenia sa vody, sa mohol uzdraviť. A tak Ján Zlatoústy poučuje svojich čitateľov o tom, že keď anjel dokázal svojou prítomnosťou pohnúť vodu a tá uzdravila jedného človeka, o čo viac dokáže Pán všetkých anjelov. Pán anjelov spraví, že keby sa aj celý svet mal ponoriť do tejto vody, milosť nášho Boha sa nevyčerpá. Takto v takejto katecheze pre krstencov ukazuje sílu tejto sviatosti, ktorú sme boli predsa všetci znovu zrodení. Prečo sa tento úryvok, ale prečo sa tento štvrtý verš nenachádza vo všetkých manuskriptoch, je ťažké povedať. Možno to bol aj nejaký taký katechetický cieľ, preto aby si ľudia nemysleli, že stačí sa ponoriť do vody a človek môže byť uzdravený. Aby sa nesústredili iba na materiu vody a zabudli na oživujúceho ducha. Čítal som jeden článok, ktorý hovoril o vykopávkach, ktoré boli na tomto mieste uskutočnené a ktoré odkryli napríklad predmety, nejaké také votívne, často dedikované aj pohanským démonom či uzdraviteľským silám. Možno to bolo práve preto, že sa potom neskôr tento verš alebo táto zmienka
o pohybajúcej sa vode nejako z niektorých manuskriptov vytratila. Nie je to možno, že až také podstatné. Skôr sa zamerajme na to, že opäť evangelista Ján už po tretíkrát v úvode svojho evanjelia pripomína o tom, že nie je jedno, či voda stojí, či sa stáva oživujúcim prameňom. Hľadajme preto aj duchovno v tomto štvrtom verši. V piatom verši potom ďalej čítame. Bol tam aj istý človek, ktorý chorý už 38 rokov. Istý človek. Pekne tu evangelista Ján ukazuje, že Ježiš Kristus, kedy vošiel touto ovčou bránou, vyhradol si jedného človeka. On ho ako keby vytiahol z toho zástupu. Je to pre nás odkaz, že nedá sa donekonečna schovávať v nejakom zástupe ľudí. Nedá sa ísť vždycky s masou, tak ako ľudia putujú. Niekedy treba ísť proti prúdu. Niekedy treba dovoliť Ježišovi Kristovi, aby nás z toho zástupu vytiahol, aby nás pozval a umožnil, aby sme sa s ním stretli z očí v oči, tvárou v tvár. Potom ďalej sa v tomto verši hovorí o tom, že tento človek bol chorý už 38 rokov. Zaujímavé číslo, celkom istá aj ono má nejaký význam. Keby sme si otvorili knihu Deuteronomium v 2. kapitole, tak potom vo veršoch 14 až 17 sa dočítame o istých 38 rokoch. Kniha Genesis nám hovorí: A čas, čo sme blúdili od Kadešbarny až po prebrodenie potoka Saret, predstavoval 38 rokov, kým nevymrelo zo stanov všetko bojaschopné pokolenie, ako im prisahal Pán. A Pánova ruka bola proti nim, takže úplne vyhynuli zo stanov. Keď vymreli z ľudu všetci bojaschopní mužovia, povedal im Pán: Teraz pôjdeš moabským územím pri meste Ar a prídeš k Amončanov, lebo lenže ich nebudeš obťažovať ani bojovať proti nim, a tak ďalej, a tak ďalej. 38 rokov práve v tomto odkaze v knihe Deuteronomium, v tomto úryvku nám ukazuje, že to bolo presne počet rokov, kedy muselo vymrieť isté pokolenie podľa Pánovho slova. A potom po týchto 38 rokov Pán prehovoril a dal jasný príkaz: pôjdeš krajinou a Amončanov sa nedotkneš. A potom kniha Deuteronomium nám ukazuje, ako izraelský ľud bojoval proti Ogovi a proti Sehonovi, týmto dvom kráľom Amorejčanov a kráľovi Bašanu. A potom sa začal vstup do tej prisľúbenej krajiny. Už na území za Jordánom si začali postupne deliť túto krajinu. Je to tých 38 rokov, tu môže byť symbolom definitívneho konca starého človeka a víťazstvo toho nového, ktoré môže, počúvajúc Božie slovo, víťaziť. Plniac Božiu vôľu môže začať víťaziť. Aj tento človek, 38 rokov chorý, a teraz dostáva príležitosť, aby sa stretol s Ježišom Kristom, aby starý človek zahynul a narodil sa v ňom nový, ten, ktorý je ochotný počúvať Božie slovo. Tento nový človek už potom môže aj chodiť, aj konať, realizovať svoje povolanie, žiť svoj život naplno. V 6. verši potom ďalej čítame: Keď ho tam videl Ježiš ležať a zvedel, že je už dlho chorý, povedal mu: Chceš ozdravieť? Oko Ježiša Krista je neustále obrátené k človeku, ktorý ho potrebuje. Aj dnes ukazuje Ježiša Krista ako toho, ktorý nasmeroval svoj zrak k chorému bratovi. Položil mu jednoduchú otázku: Chceš ozdravieť? Je to zaujímavé, lebo na inom mieste v Evanjeliu čítame napríklad otázku, či veríš tomu, že môžeš byť uzdravený. Akcentuje tam tú vieru toho človeka, ktorý ho prosí o uzdravenie. V tomto prípade sa Ježiš Kristus o nič také nepýta. Pýta sa na túžbu človeka, lebo túžba sa v človeku stáva takou vystretou rukou, ktorá si siaha po milosť, po dar. Zvýrazňuje dôležitosť takisto aj vytrvalosti. Ježiš sa dozvedel o tom, že on je už dlho chorý, že už 38 rokov čaká na uzdravenie. A napriek tomu tá jeho túžba má istú vytrvalosť, lebo každodenne prichádza alebo musí byť prinesený na toto miesto a takýmto spôsobom čaká na to zázračné uzdravenie, na ten dotyk Boha. A tak nám v tomto verši tiež Ježiš Kristus ako keby vychvaluje túto vytrvalosť toho človeka. V 7. verši potom ďalej čítame. Chorý mu odpovedal: Pane, nemám človeka, čo by ma spustil do rybníka, keď sa zvíri voda.
a kým sa tam sám dostanem, iný ma predíde. Siedmy verš nám ukazuje, ako chorý v tomto momente hľadí na celú situáciu, na celý svoj život iba očami telesnými. Vidí nejakú nemožnosť, takú telesnú, aby sa dostal do tejto vody, keď sa zvíri hladina. Pocit beznádejnosti sa ešte u tohto človeka stupňuje, lebo keby sme si zavreli oči a skúsili si predstaviť celú túto scénu, tak by sme zistili, že keďže tento človek nemôže sám chodiť, takmer každodenne ho musel na toto miesto niekto prinášať. Mal niektorých ľudí, ktorí ho na tomto lôžku priniesli. Priniesli ho ako vec. Nechali ho tam pri rybníku ako vec a odišli. A on je odrazu sám a bezradný. 38 rokov, takisto tento človek hľadí, ako sa iní uzdravujú, ako iní stíhajú, alebo majú vedľa seba bratov či sestry, ktorí im do rybníka pomôžu. Vidí každodenne, ako ľudia odchádzajú od tohto rybníka uzdravení. A on 38 rokov. Určite to muselo byť dosť znechucujúce. Takisto aj stĺporadia boli miestom stretávania sa ľudí. On na periférii tohto celého rybníka videl tých ľudí, ktorí na neho hľadia a z ktorých nikto sa nenašiel, aby mu pomohol. Teda on aj medzi týmto zástupom, medzi týmto veľkým množstvom ľudí sa cíti úplne osamotený. 8. verš nám potom ďalej hovorí. Ježiš mu vravel, vstaň, vezmi si lôžko a choď. V tomto 8. verši ma veľmi osloví to, ako Ježiš Kristus koná cez slovo. Dáva tri konkrétne pokyny tomuto chorému človeku. Najprv hovorí, vstaň, aby ukazoval jednoznačne, že toto je moment, kedy bol on uzdravený. Kedy začul Ježišovu výzvu, kedy začul Božie slovo, jednoznačne ukazuje na tento moment. Potom vezmi, to znamená uzdravenie nôh, uzdravením nôh tohto chorého človeka tiež mocnejú aj ostatné jeho údy. Kedy sa zbavil koreňa toho svojho problému, potom odrazu pociťuje takú životodárnu silu v celom svojom tele. A napokon mu Kristus hovorí, choď. Chce zdôveryhodniť toto uzdravenie, že to nie je len nejaký krč, len nejaké vyskočenie, len nejaký prelud. Že toto uzdravenie trvá, pretože tento človek už odrazu chodí. Takisto to ukazuje, ako jednoducho dokáže Pán Ježiš uzdraviť človeka. Tuto jednoduchosť potom potvrdzuje aj ten 9. verš. A ten človek hneď ozdravel, vzal si lôžko a chodil. Byť uzdraveným nie je až taká komplikovaná vec. Ježiš Kristus, aj evangelista Ján nás týmto povzbudzuje, takýmto prosbám, aby sme si nemysleli, že uzdraviť sa je nejakou skomplikovanou vecou, niečím, čo nás môže nejako odradiť. Nie, chce nás povzbudiť a motivovať. Neboj sa so svojimi chorobami, so svojimi zraneniami. Nech sú už akéhokoľvek typu v prvom rade prichádzať za Bohom. Nech Boh nie je našou poslednou možnosťou, ale práve prvou. 9. verš potom pokračuje, no v ten deň bola sobota. Je jasné, že sobota bola pre Židom dňom, ktorý bol voľný od práce. Nemohli Židia pracovať, dokonca sa ani zbytočne nejako pohybovať, premiesňovať. No Ježiš Kristus tu ukazuje, že sobota má aj hlbší význam. Že sobota je časom stretnutia sa Boha s človekom a človeka s Bohom. Ježiš Kristus dáva skutočný význam tejto sobote, naplňajú. 10. verš potom ukazuje takú prirodzenú reakciu Židov. Preto Židia hovorili uzdravenému, je sobota, nesmieš nosiť lôžko. Opäť pripomínam, že Židia to nie sú predstavitelia celého židovského národa, ale skôr iba poprední muži, tí, ktorým bolo dané študovať písmo, interpretovať ho, vysvetľovať ho. A tak vidíme, že aj na zákon, aj na písmo sa dá napríklad zhliadnúť aj dvojitým spôsobom. Poprvé, môžeme v ňom vidieť život a slobodu. Napríklad, keď si zoberieme knihu Genesis, prvú kapitolu či druhú kapitolu, tak nám hovorí, že po stvorení človeka Boh prišiel k človeku a hovoril, máš tu všetky zvieratá, všetky stromy, ktoré prinášajú svoje ovocie, môžeš z nich trhať, jesť, všetko môžeš užívať. Ale zase druhá interpretácia je taká, že môžeme tiež vnímať písmo ako niečo, čo je zákazom a odsúdením. Tak ako napríklad v 3. kapitole knihy Genesis, pokušiteľ prichádza za Evou a hovorí,
Je pravda, že nemôžeš trhať zo všetkých stromov. Jesť to ovoci, že Pán Boh ti zakázal jesť zo stromov v rajskej záhrade. A tak vidíme, že keď berieme tú prvú interpretáciu, že zákon ako Božie slovo je tým, ktorý mi prináša život a slobodu, tak potom vnímam, že uzdravenie toho človeka bolo veľkou vecou. Skúmam a pýtam sa, hľadám pôvodcu tohto uzdravenia. Ale keď som skôr tak ako Žid privržencom toho druhého výkladu a interpretácie písma, že to je zákon, ktorý mi dáva nejaké zákazy, ktorý je pre mňa odsúdením, je konkrétnym dôkazom, že mám byť odsúdený, tak potom súdim okamžite a veľmi povrchne. Všimnite si, že doteraz Židia si nelámali hlavu nad tým, ako tento ochrnutý človek odrazu chodí a nosí si lôžko. Nevšimli si to teraz. Človek, ktorého si nevšimali, odrazu budí v nich emóciu. Všimajú si iba to, že on porušuje sobotu. Nechcú pomôcť tomuto človeku. Nechcú sami sa obohatiť svedectvom tohto človeka. Jasne si zaumienili, že ho vo svojom srdci odsúdia. Všimli si iba to zlo, ktoré vykonal. Ján Zlatoústy takisto hovorí, spomína tento konflikt Židov s týmto človekom, ktorý si nosil lôžko a ponúka nám takú zaujímavú myšlienku. Hovorí o tom, že nie je ťažké posluchnúť na začiatku bez akýchkoľvek komplikácií, ale ťažšie je to potom neskôr uprostred besnenia a obviňovania Židov. A tak ukazuje, že aj keď chceme, aby to uzdravenie bolo kompletné, tak tá naša viera nemôže byť iba takým impulzom, nejakou iskierkou, ale ona sa musí rozhorieť v našom živote. Musí mať nejakú vytrvalosť, tá naša poslušnosť v Božom slove. Tento človek sa nezľakol obviňovania Židov, ale jednoducho nachádza východisko z toho všetkého. Ponúka nám to práve verš 11. Ale on im odvetil. Ten, čo ma uzdravil, mi povedal, vezmi si lôžko. Vezmi si lôžko a choď. Ježišovi Kristovi spoznal nielen prameň svojho uzdravenia tento konkrétny človek, ale našiel v ňom aj príležitosť na svoju obhajobu, na záchranu svojho života pred odsúdením. Ježiš Kristus nebol iba jeho uzdraviteľom, ale aj ten, ktorý mu dáva príležitosť, aby sa obhájil. Môže sa schovať za Ježiša Krista pred týmito prázdnym obviňovaním Židov. Ukazuje takisto aj dôležitosť tej hnacej síly nad samotným skutkom. Pre tohto človeka bolo dôležité to, že on bol uzdravený. Nie je to, že teraz nejako nosí lôžko. Pre neho bol silným momentom práve ten moment uzdravenia. A tak hovorí, ten, ktorý ma uzdravil, mi hovorí, vezmi si lôžko a choď. Poďme ďalej na 12. verš. Tam ukazuje otázku Židov. Pýtali sa ho, a kto je ten človek, čo ti povedal, vezmi a choď? Zlomyselnosť Židov potvrdzuje aj tento 12. verš, aj tá samotná otázka. Všimnite si, akú otázku položili Židia tomuto človekovi. A kto je ten človek, čo ti povedal, vezmi a choď? Ako keby nepočúvali toho ochrnutého, toho uzdraveného človeka, že on bol ochrnutý a prišiel niekto k nemu a ho uzdravil. Srdce čisté si všíma zázrak, hľada jeho pôvodcu a smeruje ku chvále. Ale srdce priemerné, až dokonca to zatvrdile, také, aké mali práve títo predstavitelia židovského národa, tak to tvrdé a priemerné srdce vidí iba priestupok. Nie je schopné vidieť v tejto veci nič výnimočné. Preto logicky, keby mne niekto dal odpoveď, že ten, ktorý ma uzdravil, mi povedal, vezmi si lôžko a choď, tak by som sa ho asi opýtal, a kto je ten, ktorý ťa uzdravil? Ale Židia takúto otázku nekladú. Oni mu položili otázku, kto je ten človek, čo ti povedal, vezmi a choď. Opäť sa vracajú k priestupku, nie k uzdraveniu. 13. verš nám potom ďalej hovorí. Ale uzdravený nevedel, kto je to, lebo Ježiš sa vzdialil spomedzi zástupu, čo sa zišiel na tom mieste. Ukazuje sa tu, že tento chorý nepoznal Ježiša Krista. Zázrak je jedna vec, ale pre Jana sú dôležité znamenia. Aký je rozdiel medzi zázrakom a znamením? Práve to, že znamenie sa spája tiež aj s poznaním, s odkrytím tajomstva pôvodcu tohto zázraku. A tak tento človek
už bol uzdravený, ale ešte sa nemohol stať plnohodnotným znamením, pretože ešte nemal poznanie. Ježiš Kristus sa vzdialil práve preto, lebo nechcel rozdúchať oheň nenávisti a hnevu medzi Židmi. Ukázal jasne, že tento človek sa už sám o sebe môže stať svedkom Božej moci. Nemusel tam byť prítomný Ježiš Kristus. Vystačilo svedectvo tohto človeka, vydané jeho slovom, lebo on to slovne vyslovil, to svedectvo svoje, ale tiež aj skutkom, lebo všetci ľudia, celý ten zástup ho videli, že on sa postavil, vzal vožko a chodil. Ježiš Kristus tu ukazuje, že svedectvo tohto samotného človeka postačí, aby sa ukázala Božia moc. Nemusel tam byť už on prítomný. Pokračujeme ďalej 14. veršom, ktorý hovorí: neskôr ho Ježiš našiel v chráme a povedal mu: hľa, ozdravil si, už nehreš, aby ťa nepostihlo niečo horšie. Našiel ho v chráme. Je to veľmi pekné, že tento človek je teraz v chráme. Neodišiel niekde na trh, ani na námestie, aby sa ponoril do rozkoše, aby tam všetkým rozpovedal, ako bol uzdravený. Nechcel sa oddať nejakej márnej chvále. Nachádzame ho v chráme. Tento človek možno prvýkrát vo svojom živote vstúpil do chrámu. Stále sa mu podarilo iba nejako dostať cez tú ovčiu bránu a zostal tam medzi zvieratami. Nevošiel už do chrámu. Nebol schopný stať sa ani tým obetným baránkom, ktorého by niekto zodral z kože a zaniesol na oltár, aby ho tam obetoval. Nebol schopný ani len toho. A teraz už konečne po uzdravení môže vchádzať do Jeruzalemského chrámu. Všimnime si, že keď Ježiš Kristus sa na ne zahľadil v zástupe, tak tento človek nespoznal Ježiša Krista. A keď sa na neho rovnakým spôsobom zahľadil v chráme, v tichu, v tej tichej atmosfére chrámu, tak odrazu tento človek spoznal Ježiša Krista. Niekedy je aj pre nás takým pozvaním, aby sme utiekli od zástupu tých myšlienok a pocitov do ticha, aby som tam vedel vnímať svojho Boha. Ježiš Kristus pri tomto stretnutí človeka v chráme už hovorí jasne, že táto choroba má súvis s hriechom. Máme to už jasne tu v Janovom evanjeliu zapísané. Chorú dušu v sebe často nepociťujeme, ale paradoxne, keď niečo pociťujeme na tele, môže to byť už aj nejaká drobnostka. Všemožne sa snažíme liečiť sa z tejto choroby, z tohto neduhu. Ukazuje tu, aký je rozdiel medzi telom a dušou. Kristus to robí práve preto, aby upriamil pozornosť tohto človeka, že tu sa nejednalo iba o jeho choré telo, ktoré bolo uzdravené, ale tiež o chorú dušu, ktorú on doteraz nevnímal a ktorá bola týmto stretnutím s Ježišom Kristom uzdravená. Opätovné upadnutie do hriechu je vážnejšou vecou, nesie oveľa vážnejšie dôsledky, ako keď človek zhreší prvýkrát. Dávaj si pozor, aby ťa nepostretlo niečo ešte oveľa horšie. Je to práve preto, že skúsenosť nášho osobného hriechu nás má poučiť a spraviť z nás ľudí múdrejšími. Všimnime si, že Boh nám dáva príležitosť, kedy nám odpúšťa hriech, aj to, aby sme sa z toho hriechu poučili. Ako keby okrem toho milosrdenstva a odpustenia dostávame aj iný dar, dar múdrosti. A práve s týmto darom múdrosti máme spolupracovať. A ten človek, ktorý sa opätovne vracia k hriechu, tak ako keby zabudal na tento dar, nevyužíva túto múdrosť. 15. verš potom ďalej hovorí: a ten človek šiel povedať Židom, že ho to Ježiš uzdravil. Nemôže tu byť ani reči o tom, že by tento človek to spravil zlomyselne, že by chcel žalovať na Ježiša Krista. Nehovorí o žiadnom zločine, ale o milosti. Ježiš je ten, ktorý ma uzdravil. Bolo to svedectvo, ktoré bolo nevyhnutné doplniť. Preto tento človek ide. Všímajme si pozorne, čo hovorí Židom. Ježiš je ten, ktorý ho uzdravil. Tento človek má jasne v tom, čo sa stalo s jeho životom, že on bol uzdravený. Nedáva odpoveď Židom na ich otázku. Nehovorí im: to Ježiš je ten, ktorý mi hovoril, vezmi lôžko a choď. Nie, on hovorí: Ježiš je ten, ktorý ma uzdravil. Toto svedectvo bolo nevyhnutné doplniť, aby sa aj znamenie stalo jasným.
17. verš potom nám ďalej, 16. verš spomína o tom, ako Židia Ježiša prenasledovali za to, že robil takéto veci v sobotu. Je jasné, že on, že to muselo vyvolať nejaký nepokoj, nejakú nervozitu v srdciach týchto Židov. Prejdeme potom na 17. verš, kde Ježiš Kristus dáva odpoveď Židom. Hovorí im, môj otec pracuje doteraz a ja pracujem. Veľmi zaujímavo práve tento verš komentuje svätý Augustín, ktorý si všíma Židov a pripisuje im také myšlienky, ako keby otec mal ukončiť dielo stvorenia na 6. deň, na 7. odpočíval. Ako keby si tí Židia mysleli, že od toho času Boh otec už nič nevykonal. Ako keby už nepracoval. A pritom pravda je taká, že otec stále pracuje bez námahy. Aj syn, jednorodený Boží syn, je zjednotený s vôľou svojho otca a preto pracuje bez námahy. Práca je tu spojená s obnovením Božieho obrazu a podobenstva v človeku. Keby sme si otvorili knihu Genesis, veľmi dobre poznáme ten opis stvorenia sveta, tak na konci každého dňa svetopisec píše o tom, že Boh pozrel na dielo, na svoje dielo a videl, že je to dobré. Aj keď stvoril človeka, pozrel na dielo svojich rúk a povedal, že stvoriť človeka bolo dobrým dielom, že to je dobré dielo. Pretože do tohto ľudského stvorenia, do stvorenia človeka, vložil svoj obraz a svoje podobenstvo. Ale ono zostalo zamazané, zašpinené našim hriechom. Veľakrát ten obraz Boha práve špiníme tým, že si vyberáme hriech. A preto dielo Boha sa ešte nekončí, ono pokračuje. Pokračuje v tom, že on chce náš život opätovne očisťovať, obnovovať v nás ten obraz a svoje podobenstvo. 18. verš, posledný verš z tohto dnešného úryvku nám hovorí o tom, že Židia sa ešte väčšmi usilovali zabiť ho. Lebo nie len to, že robil zázraky v sobotu, že uzdravoval v sobotu, ale tiež aj preto, že Boha nazýva svojim otcom, že robí sa rovným Bohu. To, čo bolo pre Židov nepochopiteľné, je pre nás samozrejme. Pane, my vieme, že Ty si jednorodeným synom, že Ty si ten, ktorý si prišiel spasiť človeka. Vieme, že Ty nie si niekto, kto predstiera, že si rovný Bohu, ale že si skutočným Bohom. A preto chceme sa teraz ponoriť do chvíľky takejto modlitby, premyslieť ešte niektoré veci, ktoré nám dávaš, ktoré nám ponúkaš. Niekoľko takých myšlienok, ktoré má práve v súvislosti s týmito veršami, ktoré sme práve rozjímali, ktoré sme si rozoberali, veci, ktoré ma oslovili, tak vám ponúkam niekoľko takých myšlienok. Určite ste si každý našli možno niečo svoje. Tak prvým takým obrazom, ktorý sa ma veľmi dotkol, bolo to práve vyčistenie chrámu, o ktorom sme čítali predtým, a práve to, že následne Ježiš Kristus vstupuje cez ovčou bránou, že pristupuje k úbohým. Teda môžeme jasne povedať, že Kristus preto vyčistil chrám, aby do neho mohol voviesť úbohého človeka, biedného. Že spravil to práve, spravil ako keby miesto pre tých, ktorí to veľmi potrebujú. A tak si musím aj ja neustále pripomínať o tom, že Božie kráľovstvo nemá zostať miestom prázdnym, že Boh chce tam voviesť do tohto Božieho kráľovstva človeka. Že on ho pripravil, ten príbytok pre človeka. A keďže aj ja mám byť človekom, ktorý je vytrhnutý zo zástupu, tak si môžem povedať, Pane, aj pre mňa si pripravil Božie kráľovstvo. Aj mňa pozývaš do toho, aby som vstupoval do spoločenstva s Tebou, aby som ťa hľadal, aby som túžil po večnom živote. Pripravil si ho rovnako aj pre mňa. Ovčia brána a ten ochrnutý. Je to také symbolické miesto. Ovčia brána bola miestom, kde sa pripravovala obeta, kde sa pripravovali a čistili zvieratá, ktoré mali byť v chráme obetované. A tento človek tam každodenne prichádzal a nebol schopný stať sa ani tým obetným baránkom. Veľmi mi to pripomína to, že aj ja vo svojom živote veľakrát pociťujem nejaké kríže, nejaké bolesti. A Boh ma aj cez toto Božie slovo motivuje k tomu, aby som neváhal aj túto svoju bolesť alebo ten svoj kríž obetovať. Aby sa aj môj život stal, aby som sa ja vo svojom živote stal takým možno obetným baránkom. Aby som dal zmysel tomu svojmu krížu a utrpeniu. Aby to nebolo zbytočné. Ukazuje mi to, aké je veľmi dôležité ráno, keď sa zobudím, zasvetiť ten deň
obetovať svoje kríže, svoje utrpenia. Nech to má nejaký význam. Môžem si vzbudiť konkrétnu intenciu, úmysel a na to celý ten svoj život, celý ten deň, tú námahu, tie kríže, to všetko, čo budem niesť počas toho daného dňa, na tento úmysel obetovať. Ďalšia vec, ktorá ma takto oslovila, je práve to, že on si vybral z množstva toho jedného jediného. Uvedomím si, ako aj ja veľakrát vo svojom živote sa skrývam za zástup, že je mi to pohodlné skrývať sa za niekoho ramena, ísť s prúdom, tak ako idú všetci. Ale Ježiš Kristus mi jasne ukazuje, že sú momenty, kedy ma chce vytrhnúť, kedy ma chce pozvať. Buď sám sebou, neskrývaj sa za druhého človeka, ale buď sám sebou, stoj predo mnou v pravde. Neustále na to nesmiem zabúdať, musím si o tom pripomínať. Stať pred Bohom v pravde. Sú veci, kde ja nemôžem sa vyhovárať na druhého človeka. Veľakrát ospravedlňujem svoje zlyhania a svoje hriechy tým, že to ma druhý človek nejako prinútil, že daná situácia ma k tomu nejako prinútila. Pritom nie je to pravda. Každý nesieme zodpovednosť aj za tie svoje viny, tak ako každý jeden z nás osobitne príjmame aj tie milosti, aj tie dary. Nemusím sa Boha báť a byť pred ním vždycky pravdivý. Takisto považujem niekedy to uzdravenie za príliš skomplikovanú vec. Veľakrát už napríklad cítim, že potrebujem ísť napríklad na spoveď. A práve v tomto momente príde x dôležitejších vecí, v úvodzovkách dôležitejších, a ja to odkladám. Cítim niekedy pozvanie k tomu, aby som strávil čas s Bohom, ktorý mi ponúka Božie slovo, sviatosti, svoju prítomnosť, chvíľku ticha, a ja si vyberiem niečo iné, lebo sa mi zdá, že toto je príliš komplikované. Veľakrát nechcem pristúpiť k Pánu Bohu, lebo sa bojím zlyhania. Ako keby ma to malo znechutiť k tomu, aby som sa vôbec snažil o ten nejaký postup, o to napredovanie v tom duchovnom živote. Áno, veľakrát sa môže stať, že my zlyháme vo svojich predsavzatiach, že zlyháme v tom napredovaní, v tom duchovnom živote. Áno, môže sa to stať veľakrát, ale nebuďme pyšnými ľuďmi. Nebuďme ľuďmi, ktorí nemajú ani štipku pokory a ktorí sa nedokážu k tomu priznať. Keď je v živote človeka prítomná pýcha, keď je moje srdce pyšné, tak potom mám taký strach zo zlyhania, že radšej vôbec nerobím nič preto, aby môj život nejako napredoval. Takisto mi tento dnešný úryvok ukázal, ako veľmi ľahko je mi interpretovať niekedy to slovo, ako veľmi povrchne ho vnímam. Veľakrát som naplnený takým negativistickým pohľadom na tie veci, ktoré mi Boh dáva. Veľakrát jeho slovo vnímam iba ako zákon, ktorý ma odsudzuje, nie ako slovo, ktoré ma uzdravuje a dáva mi slobodu. Negatívne myslenie a negatívnosť všeobecne je nástrojom v rukách nepriateľa našej spásy. Boh chce, aby sme vnímali či už druhého človeka, alebo aj svoj vlastný život v takom pozitívnom svetle. Veď Boh je ten, ktorý ide v ústrety človeku, ktorý dáva Božie slovo preto, aby sme boli uzdravení, zachránení, aby sme žili večne. Toto Božie slovo, najmä tá situácia, kedy tento ochrnutý človek svedčí pred Židmi a ktorý tiež sa aj vracia, aby povedal, že to Ježiš Kristus je tým, ktorý dal zmysel, nový zmysel jeho životu, mi ukazuje, aké tiež je veľmi dôležité svedectvo moje, všeobecne nás, kresťanov, o tom, že Boh je pre nás dôležitý, že On koná mocné veci v našom živote. Nezabúdajme na toto svedectvo. Nezabúdajme takýmto spôsobom svedčiť, že Boh je prítomný v našom živote a že je osobou, ktorá je najdôležitejšia. A posledná vec, ktorá sa takisto niekedy v niektorých momentoch objavuje v mojom živote, je taká pýcha, ktorá mi hovorí, že dielo Boha v mojom živote je už dokončené. Že som človekom dokonalým, ktorý už nemusí nad sebou pracovať. Ktorý už nemusí dbať o ten svoj duchovný život. Nejako sa vzdelávať v Božom slove, v Božích veciach, počúvať a vnímať to. Nie je to vôbec pravda. Boh ešte koná svoje dielo v mojom živote a musím byť otvorený pre toto pôsobenie. Preto sa chcem vzdávať všetkej pýchy, nepokory, namyslenosti. Nechcem, Pane, zmýšľať o svojom živote podľa svojich zásad, podľa svojich kritérií, ale Ty sa staň, Pane, vo mne tým, ktorý môj život stále ešte zdokonaľuje, očistuje ho, uskutočňuje ho oveľa viac podobným tomu Tvojmu.
Pane Ježišu Kriste, Ty si dal prísľub, že kde sú dvaja alebo traja zídení v Tvojom mene, tam si Ty medzi nimi. Áno, Pane, v tento dnešný večer sme sa nemohli zísť, nemôžeme hľadiť na seba. Ale mocne veríme, že táto túžba po Božom slove, po stretnutí sa s Tebou, je oveľa silnejšia ako nejaká prekážka, nejaké steny, nejaké kilometre, ktoré nás oddiaľujú. Pane, chceme Ti vzdávať chválu, chceme Ti ďakovať za to, že si svojou prítomnosťou požehnal toto naše spoločenstvo, vytvorené takto na diaľku. Ďaká Ti, Pane. Pane, Ty si ten, ktorý neobchádzaš biedného človeka, úbohého, chorého a takého ešte neuzdraveného. Chceme Ti, Pane, ďakovať, že v tento dnešný večer si neobyšiel ani naše životy, ani naše uši, ani naše srdcia, ale že si sa nad nami sklonil, že si sa k nám prihovoril, že si nás chytil za ruku a pozdvihol si nás z prachu, aby sme nemysleli iba telesne, ale aj duchovne. Vďaka Ti, Pane. Pane Ježišu Kriste, chceme Ťa prosiť o to, aby sme dokázali vo svojom živote Ti obetovať naše kríže, naše bolesti, aby ani utrpenie a také nejasnosti, neistota prítomná v našom živote neboli niečím, čo je úplne bez zmyslu, čo nedáva zmysel. Chceme Ti to, Pane, obetovať. Nauč nás, Pane, vedome vstupovať do každého jedného dňa. Pane, ukazuj nám, na aký úmysel máme obetovať Ti náš deň. Nech on nie je prázdny, nech aj takýmto spôsobom je ešte väčšmi spätý s Tebou. Pane, chceme Ťa takisto prosiť o to, aby sme sa nebali prísť za Tebou a prosiť Ťa o uzdravenie. Aby sme nevnímali, že Tvoje pôsobenie v našom živote je príliš skomplikovanou vecou. Pane, odním od nás pýchu, aby sme sa nebali vlastných úpadkov. Nech nás oni neznechucujú od toho, aby sme Ťa nasledovali. Pane, prosíme Ťa. Pane, ako veľmi ľahko mi je odsúdiť človeka, vnímať ho iba úplne povrchne, nezaujímať sa o ňo. Pane, odním odo mňa všetky tieto takéto falošné a plitké pohľady, všetky súdy, ktoré mnohokrát vyriekam nad druhým človekom. Prosím Ťa, Pane. Pane Ježišu Kriste, Ty si doplnil svedectvom tohto človeka mocný skutok, znamenie. A tak, Pane, daj mi odvahu, aby som sa nebal Ťa vyznať pred druhým človekom. Daj mi odvahu, aby som sa dokázal priznať k tomu, že Ty si Pánom mojho života, že môj život nemá zmysel bez Teba. Daj mi, Pane, odvahu, aby som dokázal povedať tomuto svetu, ako veľmi túžim po čnostiach, po svetosti, po Božom kráľovstve, že toto sú pre mňa skutočné hodnoty, skutočný dar. Pane Ježišu Kriste, chceme sa vzdávať všetkej pýchy, chceme byť ľuďmi, ktorí sú pokorní, ktorí si všímajú dar, aký veľký dar nám dávaš. Nechceme byť, Pane, zameraní na Božie slovo, ktoré je pre nás zákazom a odsúdením. Nie. Chceme Ťa, Pane, vnímať ako toho, ktorý nám dáva slovo života, ktorý nás očisťuješ. Slovo, ktoré je určené preto, aby sa dotklo mojich uší, mojej mysle, mojho srdca. Aby som potom vstal a motivovaný týmto slovom konal v tomto svete, aby som realizoval svoje povolanie. Pane, daj nám srdce a uši vnímavé na Tvoje slovo, presne ako Mária. Áno, Pane, Tvoja nebeská Matka sa stala tou, ktorá príjma Tvoje slovo, ktorá ho prechováva vo svojom srdci a rozjíma nad ním. Preto aj na záver tohto nášho večera sa chceme odovzdať pod ochranný plášť našej nebeskej Matky Márie. Spoločne volajme, pod Tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička, neodvracaj zrak od našich prosieb, pomôž nám v núdzi a vysloboď nás z každého nebezpečenstva. Pán s vami i s duchom tvojim. Nech vás na mocný príhovor sedem bolestnej Panny Márie žehna a ochraňuje všemohúci a milosrdný Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom.